Dobrý deň. Môžeme sa na chvíľku s vami porozprávať? Vy ste pani Emilia Červeňanská? Áno, áno. Áno. Ide o to, že dnes sme našli na zastávke MHD opustené dieťa. A keď sme ho aj kontrolovali a pod perinkou bola táto adresa. Emilia Červeňanská. Je to vaše dieťa? Ale nie, ja nemám dieťa. No teda mám dieťa, ale dospelú dceru. A... Dospelú dceru? Koľko má rokov vaša dcera? 20. 20? Mhm. Ako sa volá? Rebeka. Rebeka a priezvisko? Červeňanská. Červeňanská tiež. Ja som ju mala... A ona nemá malé dieťa? Neviete to? Neviem. Kde Viete sa čo? nachádza? Akože neviete? Ja neviem, lebo my spolu nebývame. Aha. Ona odmietla, už je dospelá, tak to odmietla, ale to bolo také komplikované. Tak... V čom komplikované? No, tak ja som ju vychovala sama, lebo otec dieťaťa opustil a ona potom asi sa mi nevydarila tá výchova, ona brala aj drogy, utiekla z liečebne, polícia ju našla, ale ona odmietla so mnou bývať, žiaľ. Mohla, ale nechcela. Ale... Kedy ste s ňou mali naposledy nejaký kontakt, alebo kedy ste boli v kontakte? Tak rok dozadu sme sa náhodne videli v meste a to sme sa len pozdravili. Ešte nám prosím vás povedzte, ako vyzerá. Ona má To je také dôležité pre nás. dlhé hnedé vlasy. Keď som ju vtedy videla, tak popás mohla mať. Mala aj nejaké tetovanie? To vôbec nemala žiadne tetovanie. Na pravej nohe nemala náhodou výrazné tetovanie? Nie? Ja už som sa zmierila, že som prišla o dceru. Ale ľúbim ju a chýba mi. Je to predsa moje dieťa. Nemáte informáciu, že by bola tehotná, alebo už nemala Vôbec. Akože nestýkam stály sa. priateľ nejaký No, tak ona partner? bola taká dosť na chlapov, ale nejaký stály priateľ to asi nie. No nič, dobre, takže... Čo si vy myslíte, že by to ako mohlo byť? Tak podľa tých indícií ona opustila to dieťa na zastávke a náhodná okolí. Je to možné, podľa toho, čo hovoríte, je to možné, ale samozrejme musí to byť... Ježiš, to je strašné. Musíme si byť samozrejme istí, že to dieťa patrí jej. Teraz je v opatere lekárov. A to je dievčatko či chlap? Dievčatko, hej, takže zatiaľ to vyzerá dobre, len samozrejme ďalší Potrebujeme nájsť teda matku, ak je to teda... Dobre, čiže keby ste vedeli nové informácie, tak prosím vás, kontaktujte nás, dobre? 150 Hoci čo, hoci aká maličkosť, dobre? Dobre. Samozrejme. Tak držím palce, nech to čo vypatráte. Ďakujeme, budeme vás kontaktovať. Ďakujeme, Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, poďte. Rebeka. Tak, pani Červeňanská, ste nás kontaktovali. Aby sme sa zastavili ešte po ceste na oddelenie za vami, čo nám chcete povedať? Ja vám chcem povedať to, že som šťastná, že mám vnúčku. Ja som chcela vždy vnúčku, ty si nechcela deti. Ja som šťastná, že ju mám, chcem sa o ňu starať. Ponúkam Rebeke, aby tu s nami zostala, aj s maličkou. Vy ste otec dieťaťa? Áno, ja som Oliver Blaho. Ja sa o to dieťa kľudne postarám. Výborne. Rebeko sme zamestní na drogách, na pervidite. Ja som Emilia Červeňanská, ja som Rebekina mama. To čo hrozí teraz? Rebeka, Prestaň, uvedom sa už. môžete tu bývať so mnou, ale pôjdete Teraz na máme super liečenie. šancu, Áno, poďme na super liečenie. šanca, Sme to bomba. máš použiť. Do roka umreš. Ale ja Akým si- spôsobom to ale- chcete riešiť? No Áno, ste chcem to trestne riešiť, stíhaná takže za som taký odloženie život, aký som to dieťaťa. teraz mala, takýto Aký? život To znamená čo? Rebeka, Mne odložila to- si mne to dcerku. vyhovuje, ale ja som ju nechcela. Čo si Čo to navarila, hovoríš? bez doriky? Upokojte sa. Ja sa A čo máš obrátim. nekričať do čo sa tu rieši? Čo sa tu vlastne rieši? Len nech ju nedá. Ja Vaša chcem matka svoj sa vám život snaží pomôcť a hotovo. snaží sa vám ísť v ústretí. Ale ja nechcem Absolvujete jej pomôcť. liečenie. Už máš Ja nechcem od tej pomoc žiadnu. To ako sa vyjadrujete? Normálne. Pustíte od týchto vulgarizmov. A na čo? Čo reveš? Čo? Ja Ešte raz sa vás toto pýtam, vlastne akým nedá, spôsobom to sa chcete mi riešiť? Budete musieť absolvovať liečenie. No nie. Dopustili ste sa trestného činu. Opustenia dieťaťa. Ja kľudne na Ale ja liečenie som ho pôjdem. nechcela, tak čo som si mala robiť? Tak ste ho tam nechali Ale na však ona by sa zastávke. ma postarala, nie, čak asi čo som robila? Zrejme by ste si mali s Ale mamou... nesom taká- Ona bude vysvetliť chcieť spolu veci. mamičku, ona bude chcieť No, svoju ty si mamu. taká krásna mladá, tak budeš ty jej mamička. Vám je to úplne jedno? Áno. Dobre, Preto myslím, sme že skončili. to Dobre, je poďte, poďte, počkáme. Bude, prestaňte sa do mňa Máš vrácať. jedinečnú šancu. Drž hubu, choď do riky. Ukonči to, dobre? Vieš čo, nechcem ťa už Poďme, dobre. To je také sklamanie.
vidíte, pani, to ako riešenie tej situácie, vaša dcéra nechce spolupracovať. Zamiloval som sa do nej a ona ma priviedla k tomu fetu. A neviem, ako rýchlo som sa do toho dostal. Pozrite sa, riešenie je nasledujúce. V našej kompetencii je to, že my prešetrujeme prípad, áno? No, čo sa týka dieťaťa, to už je mimo kompetencii. Napíšte tam, že ja mám určite záujem o výchovu tej vnučky, aj o Rebeku, ak bude po liečení a bude čistá. No mama, ja kľudne sa samozrejme, my všetky informácie posúvame sociálke. Chcela by som ju vidieť aj v nemocnici, neviem, kde teraz je. Takže vy by ste boli ochotná sa určite dostávať, chcem ju čo najviac vidieť. Však ju musí niekto počičíkať, niekto z rodiny, viete. Ste si ty istá, hej? Že? Jasné, samozrejme. Dobre, môžeme to dať ako odporúčanie do tej správy pre sociálku, tak ako som vám povedal. Dobre, zatiaľ vás poprosím, buďte trpezlivá. Vás, mladí páni, poprosím, idete s nami na oddelenie, áno, na dovysvetlenie ďalšej situácie v prípade, že budeme mať nové informácie. Dieťatko by jej mohlo dať takú nádej. Tak. Ja vám rozumiem, ale v tejto situácii nemôžeme my nič ďalej robiť, nakoľko prebieha ďalšie vyšetrovanie s vašou dcérou. Dovidenia. Poďte. Rebeka bola okresným súdom odsúdená za zločin opustenie dieťaťa. Na naliehanie matky aj priateľa sa nakoniec rozhodla podstúpiť liečenie nariadené súdom. Ušla však z neho a nikto nevie, kde je. Oliver liečenie úspešne absolvoval sám a dnes žije s dcérkou u Rebekinej mamy, ktorá im pomáha. Stále dúfajú, že sa Rebeka spamätá a vráti.